Kto si myslel, že Marvel by bol v koncoch, tak podľa mňa po tomto seriáli musí zmeniť názor. Včera som videl Lokiho druhú sériu, finálnu časť. A musel som si proste hneď dať tie myšlienky dokopy a spraviť o tom recenziu, pretože normálne mi to už nedá spať. Loki dostal svoj vlastný seriál v roku 2021 a už vtedy v podstate oficiálne otvoril to Marvelovské multiverzum. Vyše 2 roky sme čakali na druhú sériu tohto jeho seriálu a nado mnou proste musí niekto celé dni dúpať. No a ono to bolo ešte lepšie, než som si predstavoval. Tých 6 epizód tak bravúrne budovalo napätie a proste pracovalo s tými emóciami a budovalo ten Lokiho charakter, že proste takto majú vyzerať všetky Marvel projekty. Ale ako isto vieme, ak teda aj ty si fanúšikom alebo fanúšičku Marvelu, tak proste tie posledné filmy a niektoré seriály neboli úplne košer, čo sa týka nejakých scenárov alebo využitia tých postav a ich plného potenciálu, tak proste často boli fanúšikovia zo sledovania sklamaní a ja sa tomu vôbec nečudujem, sám som sa tak občas cítil, ale proste keď dorazila táto druhá séria Lokiho, nevedel som úplne čo od toho čakať, proste iba som čakal, že musia to urobiť dobre, pretože Loki je jedna z najobľúbenejších Marvel postav a proste Tom Hiddleston ho hraje úplne bravúrne a bola by fakt, že extrémna škoda, keby po tej výbornej prvej sérii vlastne urobili niečo, čo by bolo horšie, ale podľa mňa sa v určitých smeroch dokázali prekonať a proste aj to Hiddlestonové herecké umenie je tu, že extrémne na vysokej úrovni. On v podstate Lokiho stvárnil prvýkrát v roku 2011 v prvom Thorovom filme a od tej doby akože párkrát zomrel, párkrát bol dobrý, párkrát bol zlý, ale proste fanúšikovia ho mali stále radšej a radšej a v tej prvej a druhej sérii toho jeho vlastného seriálu proste dal zo seba von úplne to najviac, čo ako Loki mohol a v podstate takto nám ukázali, že proste kvôli čomu majú fanúšikovia ten Marvel radi. Že bolo to bravúrne napísané, mega sa tam hrali so všetkými tými emóciami alebo nejakým tým fanservisom a zároveň proste využili tie postavy na maximum. Možno od toho finále sme viacerí očakávali čosi trochu iné, ale to neznamená, že by to bolo zle. Práve naopak, tým, že sme dostali koniec v takom zmysle, čo sme vlastne nečakali, to mal teda samozrejme o to silnejší ten emotívny dopad a vlastne je úplne že ťažko povedať, že čo sa vlastne s Lokim stane do budúcna, pretože ako sme zvyknutí pri Marveli, že proste bude tam nejaká podtitulková scéna, alebo vám tam na konci samotného filmu už podtitulkov dajú nápis, že proste táto a táto postava sa vráti, prípadne v takom filme konkrétne, aby fanúšikovia vedeli, že kedy sa na ňu môžu zase tešiť. To sa tuto nestalo. Čiže my nevieme, že kedy a ako Lokiho a či vôbec ešte uvidíme. Ale podľa mňa by bola extrémna škoda, kebyže ho neuvidíme, ale akože na jednej strane toto, ako skončil ten seriál, by bola parádna rozlúčka s jeho postavou, ale zároveň proste stále po tých všetkých rokoch, čo sme sa s ním ako s Lokim na tom striebornom plátne stretávali, tak proste ešte je tam pár momentov, ktoré ako keby od neho potrebujeme. Alebo teda ja potrebujem. A trošku ma hnevá, že ľudia to na sociálnych sieťach hodnotia, že proste, že Loki je úplne super a v ten istý čas vlastne vyšiel film The Marvels a že ako môže jedno štúdio proste vydať tak kvalitatívne odlišné projekty. Zostal by som pri tom, že sú to odlišné projekty, ale čo sa týka kvality, tak proste od The Marvels nikto nečakal proste Endgame. Hej? Ale mal to byť príbeh kvázi pokračovanie kvázi prvého Captain Marvel filmu a zároveň to prepojili s nejakými ďalšími seriálmi a tak ďalej a bola to za mňa taká akože celkom svižná, energická a aj dosť vtipná jazda, ktorá mala celkom v pohode bojové scénky, aj ten humor tam veľmi dobre fungoval, ale prečo to proste porovnávať film so seriálom, kde sú úplne iné postavy s úplne inými tými charakterovými vývojmi a s úplne inou atmosférou toho, čo sa tam vlastne rieši. Napriek tomu však vlastne ten film The Marvels ako keby veľmi jemne sa dotkol toho multiverza, najmä teda v podtitulkovej scéne, kde sa mi akože po veľmi dlhom čase stalo, že reálne ľudia v kine kričali, čo akože si už ani nepamätám, že kedy na Marvelovke bolo posledne. A teda o taký nejaký veľmi malinký krôčik sme sa nejako v tom dianí okolo tej multiverse ságy posunuli, ale vzhľadom na to, že sa väčšina tých Marvel projektov teraz odkladá, pretože si proste tvorcovia uvedomili, že halo, akože ľudia nás začínajú vnímať dosť zle a keď to takto pôjde ďalej, tak aj zisk bude slabý a hlavne proste všetky tie naplánované veci by mohli získať horšie a horšie hodnotenia a tomu sa teda Marvel chcel vyhnúť a tak sa vlastne všetky dátumy premiér filmov posúvajú a takisto aj seriály sa posúvajú a všetko to značí to, že vlastne začína sa na tom pracovať kvázi na novo
aby dali dôraz na to, že proste nepôjde kvantita na úkor kvality, ale naopak, teda radšej si na tie Marvel projekty dlhšie počkáme, ale budú stať za to a budeme sa pri nich cítiť tak, ako sme sa pri nich za všetky tie roky do Endgame a proste vrátane Endgame a tak ďalej cítili. No a proste myslel som, že dropnem tu nejaké spoilery na toho Lokiho, ale proste tak bez spoilerov ti môžem povedať to, že Loki je podľa mňa jedna z najlepších Marvel postav, po tomto seriáli určite. Ten jeho seriál, hlavne táto druhá séria, je určite jedna z najlepších projektov Marvel Cinematic Universe a proste také emócie, čo cítiš pri tých záverečných scénach toho seriálu, to je že extrém. To je proste taká odmena pre všetkých Lokiho fanúšikov, že to prežíváš extrémne silno. Presne tieto veci v tých uplynulých Marvel projektoch chýbali. Je to, že výborne napísaná vec a ja len silno dúfam, že proste či už týchto konkrétnych ľudí, čo písali tento seriál, využijú v tých ďalších filmoch, alebo proste sa toho budú nejakým spôsobom držať, že proste takto na to reagujú fanúšikovia, takéto reakcie chceme aj od tých ďalších filmov a seriálov. Čiže strašne dúfam, že tie odklady a všetky tieto prerábky naozaj tomu budú zodpovedať, že to bude takto. A vlastne to, ako príjemne vizuálne ten seriál vyzeral, ako dobre to bolo zahraté a čím sa vlastne Loki stal aj v rámci toho, že v podstate teraz sa tá hierarchia moci v Marvel Cinematic Universe totálne zmenila, tak ja som bol iba v úžase, že ty kokos. A zároveň ešte to by som dodal, že to, čo sa s Lokim dialo, alebo čo sa on rozhodol vlastne urobiť so svojím osudom, kvázi, že si ho vybral, neuspokojil sa s tým, že OK, toto mi bolo predurčené, ale proste, že toto mi bolo predurčené, ale ja to chcem inak a ja to chcem takto, bude to za mojich podmienok. To bolo proste epické. Čiže toľko k recenzii na Lokiho. Ja ti ďakujem, že si toto videjko pozeral alebo pozerala až sem do konca. A keď sa ti páčilo, tak mi sem hoď like, aby si dal napapať algoritmu. A pokiaľ chceš vidieť ďalšie videjka odo mňa, tak mi tu zanechaj svoj odber, aby ti prišla notifikácia, že je to vonku. Jo? Takže díky moc za sledovanie a čaves.